V dnešnej rubrike Kto šetrí má za 3 sa bližšie pozrieme na servis kotlov. Uplynulá zima nebola príliš dlhá a tak kotle nedostali zabrať tak ako po minulé roky. Niekoho to môže zvádzať k domnienke, že tento rok kontrola kotla nebude potrebná. Kontroly kotlov je potrebné vykonávať každý rok bez ohľadu na to, v akej miere boli využívané v predchádzajúcej vykurovacej sezóne. Odporúčame aj z toho dôvodu, že kotol sa využíva na prípravu teplej vody celoročne. Pravidelná kontrola kotlov zabezpečí bezpečnú, spoľahlivú a efektívnu prevádzku kotla. Odborníci neodporúčajú nechávať si kontrolu kotlov na obdobie tesne pred vykurovacou sezónou. V tomto období sú servisní technici mimoriadne vyťažení. Ideálnym časom je jar a leto. Každý výrobca kotlov má zmluvu so servisnými strediskami a teda keď príde požiadavka na kontrolu tohto kotla, tak treba sa obrátiť na tieto servisné strediska. Kontrola kotla s tomu technikou trvá zhruba hodinku. Výsledkom tejto kontroly je revízna správa, ktorú je potrebné si uchovať. Táto revízna správa slúži aj v prípade poistných udalostí, kedy si môže poistenia vyžiadať túto revíznu správu a ak by nebola k dispozícii, tak je možno problém s poistným plnením. Aj z toho dôvodu odporúčame, aby túto činnosť vykonával autorizovaný technik. Ak kotol funguje správne, odrazí sa to aj na ušetrených financiách. V prípade, ak kúrite tuhým palivom, ako je drevo, uhlie či štiepka, je potrebné dať skontrolovať a očistiť aj komín. Využívanie plynových horákov, teda zemného plynu ako paliva, je to ekologické oproti pevným palivám, nevzniká toľko splodín a teda aj to životné prostredie v našom okolí je zdravšie.